Dnes si predstavíme kozmetiku Hydropeptide, ktorú tu môžete vidieť. S touto značkou sa stretávate u nás na salóne, ale rovnako aj na našom e-shope. V čom je kozmetika Hydropeptide alebo celkovo značka taká výnimočná, prečo je vo vyššej cenovej kategórii? Prvou výhodou tejto kozmetiky je, že má samozrejme klinické štúdie, ale je v biokvalite, je bez vtalátov, sulfátov a bez parabénov. Táto značka má patentovanú technológiu, to znamená, že základom sú peptidy. Čo sú to peptidy? Peptidy sú malilinké častice, ktoré dokážu preniknúť do zdravej bunky a spôsobia to, že tú bunku ozdravia, omladia. Na tejto technológii fungujú anti-age produkty. V Hydropeptide nájdete až 66 ich vyvinutých peptidov, ktoré vám omladia a znova prinútia bunky pracovať tak, ako pracovali v mladosti. Nájdete tu rôzne rady pre akýkoľvek typ pleti. Či už chcete anti-aging, ktoré sú top značkou, vyhrali celosvetové ocenenia za najlepšiu technológiu v rámci omladenia. Aj kvôli tomu sa drží na tej vyššej cenovej kategórii. Samozrejme dokáže riešiť aj masnú pleť, citlivú pleť, rovnako dehydratovanú pleť. A takisto máme radu na detox pleti. V škále starostlivosti máme obsiahnuté aj produkty na opaľovanie, čiže s ochranným faktorom